A milí moji vzácni priatelia, môžeš to môcť ďalej? Som rád, že pri tejto príležitosti môjho životného jubilea vás môžem tu všetkých srdečne privítať. Ďakujem, že ste prijali moje pozvanie všetkým. Ďakujem Pánu Bohu, že mi doprial dožiť sa tejto peknej chvíle, ktorú môžeme teraz tu navzájom spoločne oslaviť. Chcel by som sa poďakovať všetkým členom mojej rodiny, manželke Hanke, za 45 rokov spoločného života, čo sa mi to... Dobre to hovorím? Čo sa ťažko vyslovuje toto. Za jej trpezlivosť, lásku a podporu vo chvíľach plusových i tých minusových, ktorý ten život prináša. Samozrejme. Ktoré tento život prinášal. Stála vždy pri mojom boku. Sem tam mal troška buchy, no ale to bolo dobre. Za čo jej veľmi pekne ďakujem. Keď ty si mal komáre, ona mala buchy. Ďakujem aj mojim deťom. Mojej Slávke, najstaršej dcere, Mariánky, Joškovi, boli a ste mojou veľkou radosťou. A zároveň aj hnacím motorom, ktorý ma vždy poháňal, aby som si plnil jakž takšo tie rodičovské povinnosti, aby sme boli vždy taká funkčná, zdravá rodina. Čo vďaka Bohu sa si myslím, že aj podarilo. A z ktorej sa aj všetci radujeme. Mám veľkú radosť aj z našej rozšírenej rodiny, ktorú nás obohatili naši zaťovia Peter, Rastislav, naša pekná nevestička Martinka, no a samozrejme aj z našich vnúčat Katarínky a Pascala, ktorí sú našimi slniečkami. Verím, že aj v tejto krásnej chvíli sa budeme naďalej tešiť z ďalších dní nášho spoločného života a z našich budúcich stretnutí, ktoré sa si myslím, že všetci aj tešíme. Preto ešte raz ďakujem Pánu Bohu a aj vám všetkým a prajem nám navzájom tú peknú, radosnú chvíli z tejto peknej oslavy. Ďakujem vám.